No takže čaute, tu je Valker a konečne sme pri videu. Som tu sám súkromne skúšaný vyrezávanie dní, trošku som bolo krobete. Takže ideme na to. Takže najprv prvé oko. Vymer sa. Pani, to je strašne ťažké tvrda. No to nevadí, samozrejme. Nezmašľapne. Samozrejme, tu teraz nebudem pevať pesničku, ten nezmašľapne. Takže tak. Strašne ťažké, čo jedno oko. Je to vynikajúce. Video bohužiaľ nemôžem zrýchliť, ale ako užite. Jej, spadlo oko. Prvé oko úplne krásne. Vidíte, prvé oko. Ideme na druhé. Takže sa teším na ústa. Poriadne zariť. Áno, presne to obrysy sú tak krásne. Keď nie je to vôbec podľa obrysov. Áno, je to podľa obrysov. Som strašne rád, že môžem natáčať druhé ústnické video. Pomaly sa mi zmazujú ústa, takže keď máte obidve oči, tak idete na ústa, nos nebudem robiť. Na čo? Ústa. Na čo? Som zrobil okrúhle. Na čo okrúhle ústa? Pane Bože. To je nejaký challenge. Taká drahá. Ale len tak, kde si nedohnáte euro. No tak máme straty. Možno neplatí. Tie preti, čo majú nejakú bržikádu. Bojím, lebo tu som bolo také šikmé zárezy, to dá zrobiť. A dneska dobre nebude vyznievať. Sviečka do toho samozrejme nebolo, ne? To už dal otvor ako otvor, ale otvor ako iný otvor. To je hlavný otvor. Prepačte. Teraz to bude dosť ľahké.
ty vyrezoval jablko, ale to jablko bylo potom nezároveň velmi pěkné. A to video má strašně dobré taky. Takže tak. No, zvedáme. Strašně milujem vyrezovaný byt. Samozřejmě sami bojící, bojí se, jakože skvělý věci. To nám pojde. Tam samozřejmě aj to je niečo. Aj to je niečo. Zajtra idem ku Kristovi na halloweensku party, takže sa strašne teším. Strašne sa teším. Už na jednej som bol. Ježiš, to je posledný zub, už iba ten zub a to máme, už iba ten zub a máme to, už iba ten zub a máme to, už iba ten zub a máme to, už iba ten zub a máme to. Už to je, či to? Už to? Už to. A že vraj už sme nevidieť jednu chybu. To je veľká chyba. Ježiš. Teraz. Vypadajeme ťa. Smel. Áno, veď on ide von. Smel. Pekne. Smel. Je to veľká chyba. Smel. Nedávam to strašne. Au. Ja už to páliť. Smel. Už sa konečne vypadí. Smevisko jednu. Ready. Je tak. By si sa mohol vybrať snad, nie? Už je von aj druhá strana. Už ho vidím. Myšliaké. Samozrejme súhal. Už je pomaly vidno. Ešte tu na to tak nadrežem hlbšie. Hlbšie. Samozrejme ešte vyhladíme po nejaké strany. Vynikajúce to je. Keď to uvidíte, tak sa zbláznite. Samozrejme, Minecraft natáčať asi nebudem. Zatiaľ mám taký, nechcem vyslovovať ani jaký počítač. Asi som tam chytil trojaka. Zatiaľ to budú iba také pekné challengeky a vlogy. Je to krásne. Sa nám to vydarilo. Samozrejme ešte trošku tak vyhladíme. Ja na tej práčke robím. Dúfam, že nie je zašpinená. Takže vyzerá zaujímavé. Ja ho ešte očistím, že zatiaľ vyzerá takto. Toto dám do koša.